Dievčenca, šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Nadúšok. Zima tu je, snežik poletuje. Aj to patrí k tomu. Nachádzame sa znovu v centre Modry, kde už sme boli niekoľkokrát. Navštívili sme zo pár vinárstiev, ale jedno sa tu skrýva v zaujímavom dvore na Štúrovej ulici a my sa tam teraz ideme pozrieť. Poďte s nami. Nadúšok s Petkom. No, v obkolesení mestských hradieb nádoby, ktoré ukazujú, že je tu vinárstvo. Stále sa tu robia stavebné úpravy a tu je tá vinotéka. Ahojte, ahoj Marcela. Ahoj. Pozkávam. Peregu. Vítaj vás konečne. Ahoj. Pozerám okolo seba, máte tu krásnu novú vinotéku urobenú. Keď som bol naposledy tu, v tomto mieste, tak tu bolo ešte stavenisko, tak ste si pekne mákli, dali ste si do tela a toto je vaša vlastná nová predajňa teraz, áno? Už otvorená. Je to úplne nová predajňa, ktorú sme otvorili teraz na začiatku roka a tak sme sa tu trochu vyšantili. Vyzerá to veľmi príjemne, taký ten modernistický štýl, jednoduchý. Všetko priznané, klenby a do toho trošku dreva. Sme vo firme Perek a kto z vás by nám ju chcel predstaviť? Firma Perek. Čo máte za sebou, akú históriu a prečo Perek? Tak najprv poviem, sídlime v priestoroch bývalého komplexného výskumného ústavu vinohradníctva a vinárstva. Celý objekt je obkolesený mestskými hradbami. Oproti nám sa nachádza Horná brána, ktorá je symbolom mesta Modry, preto ju máme vyobrazenú aj na našich etiketách. Ako dlho ste tu? My sme tu približne od roku 2008, ale história vinárstva siaha až do roku 1993, kedy sa začalo vinárstvo rozvíjať a rozkvitať. V čase najväčšieho rozmachu zasiahol taký krutý osud, kedy prišla zákerná choroba môjho manžela, ktorá mi ho zobrala a tak trochu nechtiac som sa ocitla na čele vinárstva. Našťastie som na to nebola sama. Ešte predtým sympatie mladého, ambiciozného muža si získal môj manžel. Teraz už budúci rok bude 10 rokov, kedy vedie vinárstvo Perek v duchu nadviazania na tradície našich predkov, kde dáva do vinárstva nové poznatky, obohacuje ho a nové vedomosti. Našou úlohou Peregu je, aby sme napredovali, aby sme vymýšľali čoraz lepšie zážitky pre našich klientov a toto všetko robíme ako odkaz, aby sme si uctili pamiatku Majka Hrozeka. Mário, chceš tu niečo povedať, okrem toho, že si nám ulial to privítacie víno? Myslím si, že už není čo dodať. Akurát možno pre tých troch poslucháčov, absolventov Matfizu, tak ja som mal krátku prestávku, kedy som odišiel z tohto vinárstva, znova som sa vrátil, keby vám to náhodou pri výpočtoch nesedelo, ale teda som rád, že som naspäť. Nalial som vám Miller Thurgau, vybral som túto vzorku preto, lebo myslím si, že Miller je fantastická odroda, ktorá sa unikátne hodí do tejto oblasti. Je to podľa mňa najlepšie mladé víno, bohužiaľ veľmi často zákazníkmi podceňované. A teda môžeme ochutnať a povedať. Je mladé víno ročník 22, áno? Tak. Teraz, dobre. Aká je vlastne úloha teraz, Macka nám to tak povedala komplexne, ale že tvoja konkrétna úloha, ty si viac obchodník, alebo si viac technológ, alebo veliteľ stavby a prestavby tohoto priestoru? Dobre, ja som ťa zažil vo všetkých pozíciách a teraz mi vlastne úplne nie je jasné, že čo máš napísané ty v Ja som v prvom rade zabávač. Tak to verím, že čo skoro budú všetci teraz počuť a vidieť. Moja funkcia, ktorú teda zastávam v tejto spoločnosti, je generálny riaditeľ. Znie to tak noblesne, ale keďže my sme podľa štatistického úradu malá firma, tak to obnáša, že robím všetko, lebo my nevieme vlastne po funkciách zamestnať ľudí, hej, lebo to by sme teda... To by nevychádzalo asi? Matematicky nevychádzalo, nepríjemne. A teda od údržbára cez
čo chceš, mám na starosti všetko. Dievča pre všetko s titulom generálny manažer. Generálny riaditeľ, pardon. Niečo také. Ty si asi spokojná, že keď si v tejto funkcii tak velebíš, že už aj mu pridávaš viac rokov, ako tu je reálne je. Je to tak? Je šikovný chalan? Je veľmi šikovný, ambiciózny muž, ktorý sa sem hodí úplne fantasticky. Ďakujem vám pekne, ja sa budem červenať, ale mali by sme asi o vinárstve. O vinárstve mňa ešte zaujíma, prečo názov Perek, kto to vymyslel a teda čo to symbolizuje, lebo nie všetci vedia. Okrem tých, čo sú úplne ponorení do vinárskej tematiky a samozrejme majú tie encyklopédie, že Perek to je. Perek bol taký najdôležitejší symbol kedysi dávno, kedy robil vinného richtára. Mal na starosti, čo sa týka vinohradov a viníc. Obhospodaroval aj odvody na cisárskom dvore, dohliadal na vinohrady, na víno. V našom názve máme teda tento názov a vzdávame hold tejto významnej vinohradníckej funkcii. A keďže to bolo na začiatku 14. storočia, kedy bol zvolený, máme pre vás pripravené aj prekvapenie. A že ty mieríš za tými kostýmami, ktoré chceli presľať, že keď sú nejaké verejné akcie, tak ste nahodení v dobových kostýmoch. Áno, v obdobia renesancie. A pripravili ste aj pre mňa? Ale určite áno. Tak hneď ako zhodnotím toto víno, tak sa k tomu vyjadrím. Veľmi sa mi páči krásna, čistá aromatika, také kvety, trošku ovocie, nádherná šťavnatosť z toho vína. Je tam troška taký zvyškový cukor. Je, ale stále si myslím, že sme v kategórii suché, áno? Polosuché. Už sme polosuché. A tak by som nepovedal. Tak by to za taká horná hranica suchého. Ale krásna šťavnatosť. Ako mladé vínko, ja som veľmi spokojný. Chceš ty k tomu niečo dodať? Nejaké degustačné poznámky teraz? Hlavne o tom, že je to víno odtiaľto, je to víno z Fajdalu. S týmto Millerom robíme od roku 2011, konkrétne ja. Sme ho zaviedli a odtedy stále sa držíme tej istej vinice. A myslím si, že sa nám ho podarilo za tých niekoľko rokov sa s ním naučiť pracovať tak, aby sme dosiahli uspokojivý výsledok. Ja myslím si, že uspokojivé je veľmi slabé slovo na to, jak to víno výborne chutí. A teda keď máte pripravený kostým aj pre mňa, myslíte si, že by sme sa mohli na druhú scénu do toho ich kostýmov nahodiť a ukázať ľuďom, ako to tu vyzerá počas akcií, ktoré sú otvorené verejne pre tých, ktorí to ešte nepoznajú? Poďme na to. Určite áno. Súhlasím. Na dúšok s Petkom. Čarovním lusknutím prsta sme zrazu tu, v dobových kostýmoch, renesančných dobových kostýmoch. Mária sa neprezliekol, neviem, popoluška mu nenachystala. Ja, vieš, v prvom vstupe si mi zobral dôstojnosť, v druhom ešte aj kostým, tak čo už mi zostalo? Áno, naozaj, povedal si, že budeš vtipný a držíš si túto líniu. My sa teraz nachádzame v arche vinárstva a napriek tomu, že sme v renesančných kostýmoch, tak to vyzerá tak, že tá tehla nie je úplne renesančná. Čo tu je? Je to na novo vybudovaný priestor. Je len zrekonštruovaný, tá tehla, ktorá sa nachádza pod touto tehlou, ktorá je obkladová, tak už nebola v takom stave, aby sme ju priznávali. A takisto v celom objekte my aplikujeme také špeciálne sanačné omietky, aby sme spevnili tú nosnú konštrukciu. Stavbárska prax z teba teraz hovorí. Áno. A vinárska prax, máme prázdny stôl. Máme tu niekoho, kto by nám udial víno? Toto je neuveriteľné. Dneska zohnať kvalitný personál, to je vždy problém. Víno? Kde máme víno? Toto ste veľmi dobre vymysleli. Chvíľka napätia, žblomkot. Áno. A Mária, čo si objednala? Aké víno? Povedz. Objednal som Silvánske zelené. Silvánske zelené. Je to Silvánske zelené, ročník 2021. Vybral som túto odrodu, pretože ju považujem... Zdravie? Zdravie. Kľudne rozprávaj. Zdravie. Pretože ju považujem za jeden zo 4 klenotov tejto našej krásnej obce. V prvom stupe si hovoril o jednom klenote o Milleri, teraz už sú tie klenoty 4, v ďalšom stupe bude 8. Všetky vína, ktoré vyrábate, áno? Nie je to len o nás.
Miller som spomínal, že je to výborné mladé víno, ale keď hovoríme o takých tých vínach s veľmi vysokou pridanou hodnotou pre túto oblasť, tak je to práve silvanské zelené, ktorého výmera bohužiaľ je veľmi maličká, a potom pre nás modrú veľklinské zelené a obidva Rieslingy. Ale asi všetkým nás sa nedostane, lebo to je predsa len príliš veľa. Prečo si ty z tých možností, ktoré si mal, teda, aj si teraz povedal, že prečo Silván, ale máš k nemu napríklad ty nejaký taký vzťah, že robíte už dlhšie a hľadaš tie nuancy a je to odroda, ktorá je zaujímavá pre zákazníkov, alebo ich to učíte? Je to odroda, ktorá si, myslím si, postupne získava zákazníkov, najmä s tým, že majú možnosť s ňou dojsť do kontaktu, v našom prípade. A je to hlavne odroda, ktorá poskytuje obrovské spektrum možností v tých starších ročníkoch, takže môžeme povedať, že zrej do krasy. Ohodnotím za chvíľku ešte to mladé víno, ktoré asi má už byť krásne teraz, po tom roku? Je už to dostatočná doba na to, aby to víno bolo teraz zrelé do krásy, ako ty tvrdíš? Myslím si, že ešte má pred sebou cestu. Dobre. Povedzte mi, čo to obnáša zabezpečiť si takéto kostýmy? Viem, že vy to naozaj vyťahujete na špeciálnu akciu, tak ja som veľmi rád, že mne sa jeden z tých kostýmov ušiel, lebo som v živote v takomto ničom nestál nikdy a cítim sa tak trošku ako pán teraz. Je to náročné? Musí sa to tlačiť na zakázku, alebo máte to už vymyslené za tie roky, že dá sa to požičať divadle národnom, alebo ako to funguje? Niektoré kostýmy máme zapožičané, ale väčšinu máme kúpenú, ktoré využívame na akcie počas roka. Šijú to naše kamarátky Eliana aj s dcérou a vedia sa s tým vyhrať. Naozaj robia aj mnohé iné obdobia, ale my teda máme z tejto renesancie. V tom období ženy nosili aj také krásne krajkované kapesničky, jemne parfumované, ale my máme takéto moderné taštičky, čiže... Mešce na Ducati, ktorí sa skrývajú mobily teraz, áno? Áno, prispôsobili to už. Pre influencerov. Nachádzame sa v archíve, ktorý ešte tak celkom aj zýva prázdnotou, lebo je úplne čerstvo vyrobený. Aké tu máte najstaršie víno teraz? Najstaršie víno v tomto momente je tu tento Cabernet Sauvignon. Je to ročník 2012. Je to vlastne prvé naše víno, ktoré sa dostalo do Národného salónu vín. Je ešte vo forme? Myslím si, že áno. Áno? Aj sa vám ten úspech potom podarilo zopakovať ešte? Ja teda viem, že Via versus súťaže, že to je stávka na istotu, ale chcem to počuť od teba. Myslím si, že teraz, aby som druhýkrát nebreptol v našom podcaste. Nemusíš byť matematicky možno presne, ale že sa to zopakovalo. Ale napríklad, že dávate vína aj na súťaže a že je to pre vás meritko toho, či to robíte dobre? Predminulý rok sme mali šampióna v Národnom salóne vín v jednej kategórii. No a hlavne teda tie medzinárodné výstavy ako AVC Viena sú také, ktoré si veľmi považujeme a musím povedať, že celkom sa nám tam darí. Sú pre vás dôležité, áno, že tieto konfrontácie aj v zahraničí, aj doma, že je to pre teba viac dôležité osobne, že si potvrdíš tú prácu v pivnici, že je áno, že má to aj u ľudí, ktorí tomu vínu rozumejú, odozvu, alebo je to dôležité aj preto, ako sa vy prezentujete voči ľuďom a že to priláka ľudí k vám do vinotéky napríklad. Je to možno dôležité pre komunikáciu na vonok. Pre nás už dnes, ja keď sa ma opýtaš, toto je taká zákerná otázka pre mňa, lebo... Nečakaj ľahké otázky v tomto podcaste. Tu na moji kolegovia vedia, že ja nikdy neviem, aké ocenenia máme, lebo nejak nimi nežijem. Ja sa teším, keď je to víno dobré, keď sa podarí a to je pre mňa najväčšie ocenenie. Áno, ale to môžeš mať aj takú, ako sa hovorí, pivničnú slepotu, že svoje vína ľúbiš a môže to tak príde kritik nejaký a vidí to trošku iným pohľadom. Môže to tak byť, že trpíme myopiou, ale ja vlastne často si konfrontujem tie vína s mojimi kolegami, vinármi a zaujímam aj ich názor. Modránska partička alebo aj širšia? Áno, aj širšia, ale mám aj tu na kolegov Modranov. Marcela, stane sa ti niekedy, že víno, ktoré si spolu chutnáte a ktoré má ísť napríklad už do fľaše, že máte na ňo rozdielný názor? Že ty by si tvoje ženské chuťové poháriky to vidia a cítia trošku inak? Že dávaš rady Máriovi v tomto? Málo kedy. Väčšinou to ochutnáme a Máriové chute sú také, že
sa nám páčia. Väčšinou to tak býva. Ale by som povedala... Si veľmi diplomatická, album tak dôveruješ. By som povedala, že o tom svedčia aj tie ocenenia, ktoré sme hovorili, že máme väčšinou taký problém, že nemáme ich kam nalepiť. Keď už prídu a máme tie ocenenia, tak zrazu pivnica je prázdna. Teraz som pochopil, prečo celá firma je v rekonštrukcii, vyrábate plochy na to, aby ste tie ocenenia mali kam poviešať ešte. Áno. A tie steny niektoré, ktoré ešte nie sú dokončené, som videl prázdne. Máme to v pláne. Ale sklad, kde máte tie ocenenia na tých kopách, ste mi neukázali zatiaľ. To na budúce. Na to, že nemáme sklad, na to máme celú halu. Dobre, vrátim sa k tomu vínu ešte. Silván Zelený, ja som veľký milovník Silván vo všetkých tradičných odrôd, ktoré naozaj tu kedysi boli, potom prišli módne vlny všelijaké iné, ale ľudia chceli iné odrody, svetové a zrazu pochopili, že tento terroir hlavne teda aj malokarpatský, pretože ten Silván ako stvorený. Pekné, šťavnaté, extraktívne víno, suchučké, to ma veľmi baví. A keď tvrdí, že má potenciál, tak veľmi rád si ochutnám ešte niekedy aj za rok, za dva a uvidím, že kam to ešte narastie. Ešte stále sa mi zdá, že tá korenistosť, ktorú mal mať Silván, je ešte taká veľmi jemná v tomto víne. Že ešte to má kam narásť. Je toto tvoje obľúbené víno, Marcela, napríklad? V lete určite áno. Nevadí, že točíme v zime a padal sneh, keď sme tam prichádzali, ale je to v pohode? Je to v pohode, to bolo objednané. V zime skôr také ovocné vínko. Pre mňa. Jasné. Dobre. Vaša firma je dosť veľká, ešte tu máte všelijaké zaujímavé podzemné priestory. Ja som si už prešiel predtým, ale by som rád, keby ste ich ukázali aj našim divákom a predstavíme aj našich poslucháčov. Môžeme sa presunúť ďalšiu scénu? My vám ich radi ukážeme. Nech sa páči. Na dúšok s Petkom. Cestou z archívnej pivnice, cez dvor naspäť do tejto degustačnej pivnice sa nám vytratila pani Marcela, lebo poprosila služobníctvo, nech si príde zobrať, že si musí oddychnúť. Mne sa naopak toto veľmi páči, aj ten kostým, ktorý mám na sebe, tak som si ho zamiloval, že ja si v ňom ostanem až do konca. Ty si ho nedal, ale ja ti to odpúšťam, lebo nám zase ukážeš nové vína, ktoré si nachystal a zároveň ešte tento priestor, ktorý sme tu teraz spolu nevideli. Ja nadviažem na to, čo som povedal úplne v prvom vstupe, že sme to len tak načkrtli, že veľa ľudí vás pozná cez ovocné vína. A tie ovocné vína sú stále u vás asi taká dominantné, je to tak? Objemom aj predajom? Je to tak. No a prečo ste sa pustili potom do týchto hroznových vín? My sme s tými hroznovými tak seriózne začali asi v roku 2011, kedy ako absolvent študijného odboru marketing a manažment. O sebe hovoríš, áno? Áno. Teraz sme identifikovali, že tí ľudia ťažko nesú tie ovocné vína, že sú to také čuča, nejaké podradné. A ja som sa rozhodol, že skúsime pripraviť hroznové vína ako našu vlajkovú loď, že ich postavíme, že to budú vysoko kvalitné hroznové vína a budeme hovoriť, že pozrite sa, my vieme vyrobiť super svetové hroznové vína, ale náš majsterštík sú tie ovocné. A podarilo sa to po tých 11 rokoch? Tak takto s odstupom času sa to javí, že áno. Takže misia splnená, alebo ešte máš kam sa posúvať v tomto? Myslím si, že my sa máme kam posúvať v obidvoch týchto našich divíziách, ako keby, v týchto našich hlavných prúdoch a v obidvoch sa môžeme zlepšovať. Aké vínka si prichystal teraz, povedz? Dnes ako prvé som si prichystal Riesling rínsky, lebo sme sa chceli rozprávať o food pairingu. Áno, áno. Ja som si všimol na vašom webe, že tam máte na to dôraz a máte tam mnoho receptov napísaných, ale máte aj spoluprácu s blogerkou? S blogerkou, influencerkou? Influencerkou, aj rôznymi ľuďmi, ktorí sú okolo toho a že je to pre vás dôležitá téma, párovanie vína a jedla. Je to dôležitá téma. Naozaj sme s tým začali pred tými 12 rokmi a začali sme s veľmi dobrými šéfkuchármi, ktorí nám pripravili niekoľko receptov s našimi vínami, ktoré aj obsahovali naše vína, ale boli to recepty z vysokej gastronómie, veľmi náročné, čiže ty si doma nebudeš robiť sperifikáciu perly z vína z čiernych rybezlí a tak. A postupne sme prešli viacej k tomu
k tej využiteľnosti pre bežného človeka, čiže teraz nám L'Appetit pripravuje recepty, ktoré si môžeš doma uvariť. No a jeden z nich je, ktorý môžete nájsť aj u nás na stránke, v našom blogu, je štrúdla zo šodo, kde je obsiahnuté naše víno. Odporúčame vám k tomuto tento sladký Riesling ako takú bodku. Štrúdlu si tak teraz začínam už predstavovať. Medzi tým som si dal maličký dúšok tohto vína. Zaujalo ma, že to víno je výrazne sladké. Akej sme kategórii? To je sladkej. Už sladké, sladké. Má to takú šťavnú kyselinku, jak Riesling máva, ale vyváženú teda naozaj vysokým cukrom, ale zase Riesling je tá odroda, ktorá ten vysoký cukrík znesie a veľmi mu svedčí, keď je pekne urobené to víno. Máte ešte nejaké vízie s tým párovaním jedla a vína, že ešte to chcete nejakým spôsobom posunúť? Alebo že začneš napríklad robiť videjka, že ty tam budeš oblečený v kuchárskom vyzlečený a tak ďalej. Tak v pokročilom štádiu je to možno? My máme veľké vízie, keďže neustále prestavujeme ten náš priestor a pretvárame ho a stále si hovoríme, tu bude niečo nové, tak úplne sa nám nedarí ich náplňať hneď, ale zase stále nás čaká niečo nové, o to je to lepšie. A my sme takisto spolupracovali napríklad s distribútorom Grillov u nás na Slovensku, ktorý vydal knihu a celá je sprevádzaná našimi vínami, čiže také maličké krôčky robíme. A taký môj vrchol je, keby sa nám tu v budúcnosti darili nejaké také haute cuisine večery výpravné spolu s vínom. Držím palce. Keď bude párované takéto víno k tomu, tak veľmi rád sa prídem pozrieť. Veľmi baví toto víno. Krásna šťavnatosť, úplne čerstvé jablko, ten cukrík naozaj veľmi pekne vyladený s kyselinkou a je veľmi mekučký ten riňak. Máme 21 ročník? 21. To víno je nádherne mäkké. Rieslingy väčšinou bývajú také, že keď má vysokú kyselinku, je také proste až kúsavá tá kyselina a to je mekučké od začiatku do konca to víno. Je to veľmi pekne vyladené. Je to kúve 2 Rieslingov. Ja sa v mnohých prípadoch snažím urobiť tú odrodu, povedzme, z viacerých polôch a potom ju nejakým spôsobom vyskladať. Takisto aj v tomto prípade bol asamblážovaný a dokonca toto je jeden z mála prípadov, kedy ideme aj mimo Malokarpatskú vinohradnícku oblasť. To znamená, polka z neho je z Modry a polka je od mojich priateľov z Čajkova. A spolu... Tak teraz mi to docvaklo, už to sedí. Tá mäkkosť toho vína, že tam sa prejavil ten nie malokarpatský Riesling práve, že ten to tak zagulatil. Aký spôsob udržiavate, alebo väčšinu hrozna beriete z tejto malokarpatskej vinohradníckej oblasti? Spomínal si to niekedy, že to lokálne modrá. Je to tak aj v realite? Je to tak, snažíme sa úplne čo najviac brať práve z Modry a okolia. Samozrejme, že tí vinohradníci sú aj priatelia po tých rokoch a začínali sme napríklad aj v Čajkove a tých bratov Muraniovcov my máme teda už mnoho rokov a tak človeku je to samozrejme ľúto, že by sme ich tak odstrihli, no náš dvorný dodávateľ vlastne Hrozna je z Modry, Maťo Fiala, asi ho poznáš. Áno. A potom ešte teda niektoré odrody bereme od ďalších vínohradníkov. Musím povedať, že všetko vo väčšine sú to moji dobrí priatelia. To je super, to veľmi rád počujem. Máme nachystané ešte jedno víno a myslím, že jak dobre vidím, je tam aj zmena farby. Ako správny degustátor si identifikoval, že to bude červené. Pomenoval si to ty? Ďakujem. No ja som nakúkol na tú etiketu Pressure Noir. Dobre som to vyslovil? Áno. Pressure? Čo to znamená, prosím ťa? Skočím pre kolu. Až keď ochutnám? Je to Pressure Noir. Pressure bol takisto ako Perek bol funkcia, tak bol aj Pressure funkcia. A ako to už napadá prešovať, hej, to už nám napovedá, že čo zrejme robila ako funkciu. Komu? A ako funkciu zastával. On mi slúbil, že bude zase protivný, že ja som vtipný a on bude protivný. Nie, no tak akože keď občas padne reťaz vtipnosti, tak sa snažím zaskočiť, ale niekedy úspešne, niekedy menej úspešne. Poď k tomu vínu. Jasné. Čiže my sme začali robiť, prvý bol
biely prešer. A ja mám takú víziu, že teda asambláž vína, alebo teda kuvé má byť majsterštík. Že to má byť niečo, čo je podpis toho vinára. Malo by to byť to najlepšie. A práve to asamblážovanie tých vín, to scelovanie dokopy rôznych odrôd ti umožňuje dať to dokopy v absolútnej dokonalosti. Toto je tá disciplína, ktorá ťa baví v pivnici, áno? Najviac zo všetkého. Tieto súdy, ktoré sú tu okolo nás vidieť, sú funkčné ešte, alebo sú to len na ozdobu? Toto sú už bohužiaľ len dekorácie. Táto pivnica niekedy, keď tu ešte sídlil komplexný výskumný ústav vinohradnícky a vinársky, slúžila ako tzv. Sudová a v tejto pivnici sa starili vína. Čiže zreli. Je špeciálne postavená stufu, ktorý má schopnosť regulovať vzdušnú vlhkosť, takže bolo to s takou značnou mierou satisfakcie, alebo sofistikovanosti teda. No a bohužiaľ teda sa nám ich nepodarilo udržať v takom stave, aby sme ich vedeli používať. Veľmi pekná dekorácia. Toto víno ma veľmi baví, veľmi pekne vyladené. Nesplnili sme ročník, myslím. Jaký sme ročník? Je to ročník 2019. 19, tak už tam cítiť, že to víno je vyzreté. Je to Frankovka Dunaj? Tá Frankovka je tam dominantná. Akurát som to chcel povedať, si mi to zobral z úst pre mňa. Taká tá kôstkovina tej Frankovky. Neviem, v akom pomere sú tam tie vína, ale ja by som si typoval teda, akože samozrejme toto kúve ťažko sa odhaduje, to je tak veľmi zvláštna kombinácia. Je to zhruba 50/50. Pre mňa tá Frankovka je tam vo vôni v dobrom, krásne, fakt taká slivka, kôstkové ovocie. Je to víno vyladené, ešte stále mám pocit, že ešte má kam sa tak kvázi akože zagulatiť, uhladiť. Určite. Má na čom stavať? Určite. Je to víno, ktoré má pred sebou ešte teda dlhú dobu potenciálne, kedy si udrží nejakú formu. Frankovka je moja obľúbená odroda, ale takisto z toho komerčného hľadiska ona trošku trpí. Ale to sa myslím si, že mení. Mení sa to a práve aj toto je taký projekt, kde sme chceli ukázať, že ale priatelia, lebo keď máme čistú Frankovku, tak veľmi ťažko sa nám presviedča ľudí, že je to to, čo máte ochutnať. Tak sme začali, také v marketingu sa to volá food in the door. Takže začneme s týmto. Marketingové ťahy. Dobre. To sa podučíme. A postupne prejdeme do čistej Frankovky. Ja mám pre teba ešte jeden návrh, keď si na toto všetko tak krásne predstavil, že by sme si išli spolu prechutnať a niekoho k tomu ešte z týmu prizveme, nejaké vína od iných slovenských producentov a nejak naslepo ich zhodnotiť. Poďme na to. Slepá degustácia. Slepá degustácia v renesančnom štýle, to sme tu ešte nemali. Ďakujem veľmi pekne za možnosť obliecť tieto habity. A teraz pani Marcelu vymenila slečna či pani Luci? Slečna či pani Lucia? Slečna Lucia, ktorá nám ulievala víno v jednej scéne a ty si vraj taký dobrý mocný jazyček, že vieš pekne zhodnotiť víno, tak Mário navrhol, že ty budeš za firmu Perek teraz hodnotiť vína ostatných nejakých iných slovenských vinárov, ktoré sme si tu naslepo nachystali, naša produkcia. Takže ja len v krátkosti poviem, už mám skratkovité slova. Ulieme nejaké víno, čokoľvek máte chuť o ňom povedať, povedzte, hodnoťte, keď máte chuť hádať, sa mi roztancoval pohárik normálne. Odrodu. To nič, Lucia sa preto priam zapálila. K tomu sa ešte asi vrátime. Nech sa páči, môžeme hodnotiť. Lucia zatiaľ ani slovka nepovedala, len sa tu pousmievala. Je to také zábavné, čo hovoríme? Áno, je to veľmi príjemné. Cítila som sa dobre na tej druhej strane, ale tu je to tiež také zaujímavé. No, tak teraz si to vyskúšaš, aké to byť pred kamerou a kľudne môžeš začať hodnotiť ty. No to je výborné. Ty si vo firme Perek, ako si mi hovorila, zodpovedná za to, že aj ten obchod, že to je vlastne dôležitá stránka fungovania firmy, aby to víno, ktoré vyrobíte, sa dostalo k tým ľuďom, ktorí ho majú radi a ktorí ho doma popíjajú, tak predpokladám, že mala by si o tom vedieť dosť. Tak poď na to. No, tak, že biele vidíme, áno. A ja tam cítim, mne sa zdá také ovučné kvietky, teda, nie som až taký úplne, že odborník, teda malý vinky, alebo vôbec, ale cítim také ovučné kvietky.
nie je pre mňa jemné, to je také, pre mňa také ženské, to je pre mňa víno toto. Vyšší zvyškový cukor. To je úplne. Čím viac cukru, tým lepšie niekedy. Polosladké. Myslím si, že je polosladké. Je tam ale veľmi príjemná kyselina, ktorá drží to víno, vyzdvihuje ho. Je také šťavnaté a ten sladký záver ho výborne dotvára a zagulacuje. Podľa farby reduktívne urobené, jednoznačne taká nižší odtieň. Podľa farby biele teda. Až biele, áno. Je veľmi elegantné. Tým, že bolo zatvorené šrobom, tak trošku potrebuje prevzdušniť, otvoriť ho. Ale je to asi nejaká z tých aromatickejších odrôd. Alebo nie? Má to veľmi pekne také sladké jablčko. A jemné perlenie. Florálne tóny, ako spomínala kolegyňa. Keby ti niekto takúto fľašku, takéto vína priniesol, ulahodíte. Áno, určite áno. Výborné, pre mňa úplne elegantné, jemnúčke. Dobre, pekne som. Ako sa hovorí mňam. Ešte, že sme tu mali ženu, lebo my by sme si s tým neporadili. Mladšie generácie hovorí mňamka, áno? Tak. No, poďme na vínko číslo 2. Samozrejme, tie vína si na záver odhalíme. Ja u toho prvého si netrúfam odrodu nejak triafať. Lebo som tak na vážkach, či to bolo vôbec aromatická, ale mne sa zdá, že sa to stále otvára viac do takej aromatickosti. Nevadí. Máme vzorku číslo 2, výrazne odlišnejšia farba. Ideš, Mário, ty? Toto je skôr aromatická. No, tak je to jednoznačne na prvú. Farba je teda významným spôsobom intenzívnejšia. Aj tá aroma napovedá o tom, že to nebude mladý ročník? No, to nemyslím si, že toto jednoznačne sa dá ako technologicky, áno? Myslím tento. Áno, čiže 21 by to malo byť. Aj tá aroma hovorí o tom, že to nebude mladé víno. A takisto je tam zvyškový cukor. Ale je v tele cítiť taká nazretosť. Tie kyselinky už sú oveľa viacej zagulatené, zabalené. Ja neviem, či to drahé mám také tie herbálne tóny, tam ja trošku cítim. Ja výrazne muškatová aromatika, skôr nejaký traminový kríženec to bude. Ale či devín alebo pálava, to nie som si istý. Páči sa mi taký citrusový nádych, aký to má. Tak áno, aj tá herbalita je tam vysoký zvyškový cukor, ale zase aj pekná števnatá kyselinka. Ten cukor mne lahodí. Je to úplne v poriadku, každý má rád nejakú kategóriu vín. Víno je veľmi pekné. Má nádhernú aromatiku, veľmi intenzívnu a stále sa to ako keby otvára ešte. Ja by som asi viac ten devín typoval, to príde v takom štýle. Ja určite traminový klon nejaký. Traminový, áno. Traminový štých tam je. No, vyskúšame to červené víno. A čoho sa bojíš, Lucia, teraz? Som sa zľakol, že na moje šaty už horela som. Toto ja mám nacvičené už zase. Už niekoľko podcastov si takto vlievame, niekoľko veľa víno. Je pravda, že tá rafa je trošku náročnejšia na zvládnutie, ale nemusí sa na mňa pozerať, v pohode degustujte. Ale zase je to zábava. Čakáte, kedy mi kvapne, však. No. Hlboký nádych, hlboký výdych. Lucia, chceš začať ty teraz zase? Vyzeráš tak, že ako by si sa hlásila o slovo. Potrebovalo by trošku zohriať? Asi zohriať, no. Neviem, či máme na to úplne toľko času teraz, ale tak môžeš s tomu pomôcť. Alebo dáme do mikrovlnky. Klinčeky, škorica. No už som myslel, že ťa ten humor dnes opustil na dobro. To si tak zvážnil pri tej degustácii. To sa ešte nestalo. Nie? Dobre. Tak to som rád. Taká tá výšňa tam je. To je výrazne, myslím. Je to veľmi elegantné červené víno. Už vo voni, fakt. Toto je pašák. Také jemné. No.
som na vážkach trochu. Ja na degustácii, ale nevadí. Každý sme na niečom. Ty nie si na liekoch náhodou, ale kontrolovala. Vieš, ja jej robím šéfa, jasné, že je na liekoch. Ja toto víno veľmi baví. Krásne, plné, ovocné. Je tam cítiť také, tá stopa zrenia v súde. Vanilka jemná. Také uhladené. Ale je to uhladené, pritom elegantné. Černice. Na konci taký tabakový dojazd. Naozaj to víno je veľmi hladké, jemné, elegantné. Tak to nejako by mali vyzerať. Také višne v čokoláde, kto chutí, vychádza taký čokoládový tón. Taký dezertík. Toto je krásne víno. Toto je krásne víno. Ale odrodu? Som zvedavá. Ja dneska nemám chuť moc asi typovať odrody. Jednu som si dal, ale najprv sa mi to zdalo, že to môže byť nejaký kabernetový, ale nie úplne priamo kabernet čistý, ale kabernetový typ vína. Potom sa mi to zase začalo do toho Dunaja jemne nakláňať. Ale keby to bolo aj Merlot, tiež by to mohla byť pravda. Je to také rafinované. Nevadí, v každom prípade je to pekné víno. Ideme si odhaliť, čo víno to? Poďme na to. Víno číslo 1. No, pančuške sa nechce. No a pozrime sa, sme v modre. Cabernet Sauvignon Claret. Polosladké. Sominy Winery. Tak, toto ma dostalo. To by som vôbec nepovedal, že to je... A my o Cabernete hovoríme o poslednom víne. Čiže červená odroda urobená na biely spôsob. Tak toto človek nepije každý deň, to je pravda, že môže prekvapiť. Veľmi zaujímavé víno. 21 ročník. Druhá vzorka. Víno z dvora Pálava 2021, ktorú pre tento projekt vyrobil polosladké tiež. Moje oči. Peter Horváth Doľany. My sme už tiež boli na návšteve. Tak to som rád, že sme boli blízko. Devín Pálava. Trafili sme Tráminové Kríženca. No a toto červená záhada sa volá Gratulujem, Dunaj. A zase sme v modre. Neviem, či to produkcia urobila teraz na schvál. Naši chlapci, ale víno Kmeťo Dunaj 2020. Takto sa to robí. Tak vidíš to. Sme od nich vzdialení koľko? 300-400 metrov vzdušnú čiarou? Nádherné víno. Krásne víno. Spokojný si? Veľmi. Takúto degustáciou? Lucia, keby si mala takýto štýl vín predávať, ktoré tu boli, tak by som bola by si rada? Všetky tie boli výborné, ale tieto by som si hneď zobrala. Ty si nám v prvom vstupe zahrala takú tú rolu služobnej. Bolo to pre teba v pohode? Áno. Tak, keby som do divadla chodila, tak nie je problém. Čiže aj hrávaš castingy nejaké, takéto veci? Nie, to sme boli také na dedine. Obecné divadlo nejaké, áno. A naplňalo to predpokladám? Áno, bolo to. Podľa toho, aký si dala výstup a vidím, ako elegantne sedíš v tých šatách a asi oveľa elegantnejšie ako ja, lebo ja na to nie som zvyknutý, tak a tie dámy by aj mali byť, teda dúfam. Aj pod stolom to nie je vidieť, ale máš tak proste, jak to má byť, že nohu prekryženú. Vy ste si to aj študovali, že ak sa to ako máte v tých šatách pôsobiť? Tak už pár akcií sme mali v týchto šatách, tak myslím, že to už máme celkom také aj také naučené, tým pádom je také aj prirodzené pre nás, takže je to také v poriadku. Asi oveľa viac ako pre Mária, ktorý nie sa nechať ukecať, aby sa obliekol ako my. Ideš po mne. Jak pes po úde. Tebe ešte nestačilo dneska. Mne naopak veľmi stačilo, som veľmi spokojný a veľmi pekne ďakujem za to, že sme si dnes mohli u vás prejsť tieto zaujímavé priestory, prechutnať vína, ktoré si vybral a zakončiť toto veľmi peknou degustáciou. Máš ešte ty nejaké posledné slovo, ktoré by si chcel povedať ako manažer zájazdu? Som sa stal ním ja. No, áno, teraz som ťa menoval práve. Ďakujem ti pekne za tvoju veľkorysosť. Milí fanúšici a priatelia, kupujte slovenské vína, lebo tak ako všetky krajiny, ktoré niečo vyrábajú, sú veľmi hrdé na to, zvlášť tie vinárske krajiny sú extrémne hrdé na to, že vyrábajú víno a prezentujú ho ako najlepšie na svete, tak aj tie naše slovenské vína sú najlepšie na svete, s tým rozdielom, že my na rozdiel od tých ostatných krajín neklameme. A prísny.
Ja to musím hovoriť. OK, dobre. A navyše je to pravda. A naše vína sú naozaj výnimočné, môžeme byť na nich právom hrdí. A okrem toho, že víno nie je len produkt, ale je to aj nejaký kultúrny fenomén, má veľký vplyv na samotnú krajinu a na všetko ostatné a preto ho hrdo prezentujme a konzumujme naše vína a naše slovenské produkty. Toto bol priam štátnický prejav, ktorým Mário ukončil tento podcast. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Verím, že sa vám to v vinárstve Perek v Modre páčilo. Sledujte nás ďalej, dajte si odber na YouTube kanál, sledujte nás na sociálnych sieťach a vidíme sa niekedy pri ďalšom novom podcaste. Ahoj. Ahojte.